Kam to bude, krásna slečna? Úplne hore. Až do neba? Presne tak. Tak želám šťastný let. Ďakujem. Pôjdeš už za tou Blatnou? Ale veď pôjdem za ňou. Radšej mi povedz, ako vieš, že budem vynikajúci vedúci v tábore. Tak viem, máš na to tú správnu... Chémiu? No. Ako vedúci v tábore? Mhm. Ale nefliptujem s tebou. Sám si mi to zakázal. Dobre, tak dnes urobím výnimku. Zakazujem, čo bolo povolené a povolujem, čo bolo zakázané. Mám takú radosť, že sme na Gelovej vytiahli nádor včas. A povedal som si, ani Zorine výčitky mi to nepokazia. Ale choď už za ňou. Jasné, veď za ňou pôjdem. Sľúbil som ti to. Doktor, žena! Tá žena skočila zo streky! Poďte! Zora! Zora! Christe, pane, Zora! Zora! Pani Bochová! Haló! Zora! Alex! Zora! Alex! Zora, prever sa! Nie! Zora, prever sa!